Ahojte, dnes by som chcela hovoriť o téme panické ataky a úzkostné stavy. Prečo sú, prečo vznikajú, kde sa s nimi môžeme stretnúť a ako ich vieme riešiť. Panický atak je náhly pocit intenzívneho strachu a úzkosti. Sprevádzaný je fyzickými príznakmi, ako sú búšenie srdca, dýchavičnosť, závraty či pocit straty kontroly. Trvá zvyčajne niekoľko minút, no však môže byť veľmi desivý. Človek sa stretne so situáciou, kedy má pocit, že zomiera. Táto téma je stále kontroverzná a tabuizovaná. Ľudia nehovoria o svojich pocitoch, že mávam panické ataky alebo mávam úzkostné stavy. Jednoducho sa za to hanbia. Nie je to absolútne na hanbu povedať svojmu okoliu, priateľom, rodine, že sa mi niečo takéto deje. Sú dní, kedy človek môže mať problém výjsť z domu. Sú dní, že sa nedostanete ani na poštu či do obchodu. Avšak tento záchvat vás môže chytiť kedykoľvek, či na to myslíte alebo nemyslíte. Môžete mať pekný slnečný deň, pozitívnu náladu, prídete napríklad na úrad, tam sa vyskytne nejaká situácia a bum, panika je na svete. Lapáte po dychu, trasú sa vám ruky, podlamujú sa vám kolená a utekáte na bezpečné miesto, či je to do auta, alebo domov, alebo schladiť hlavu. V súčasnej dobe, kedy žijeme v dobe stresu a naháňame sa, či je to do práce, z práce za rodinou, alebo sa za lepším ja naháňame. Každý druhý človek už zažil panický atak. Táto doba k tomu veľmi prispieva a praje, že panické ataky dostávajú už aj deti. A obzvlášť obdobie korony, ktoré nás zatvorilo niektorých na dlhé mesiace a izolovalo, pomohlo k panickým atakom. Ak by som mohla, opíšem aj vlastné skúsenosti, nakoľko som prežila panické ataky a občas sa s nimi stretávam. Prvýkrát som dostala panický atak na vysokej škole v období štátnic, no ale tak ako rýchlo prešiel, tak aj rýchlo odznel a ako si som na to zabudla. A druhýkrát ma to, povedzme, že chytilo, keď som už pracovala a bola som zažeraný workoholik, keď som už v piatok po obede nevedela vydržať, kedy bude pondelok ráno a ja pôjdem zase do roboty. Avšak tento stres sa mi veľmi odzrkadlil a jedného dňa tento panický atak vo mne sa opätovne prebudil. Tí, ktorí to poznáte, určite mi dáte za pravdu, že sú dni, kedy máte problémy sami do obchodu, alebo na poštu, alebo jednoducho autom, hocikam, aj keď len 100 metrov. Bojíte sa, neviete čoho, bojíte sa, že sa budete báť. Smutné je, ak niekto nezažil panický atak a človeku, ktorý toto prežil, sa vysmieva. Je to veľmi nepríjemný stav a určite nikto by ho nechcel zažiť. Tí, čo to poznajú, by ho určite, ale že určite neodporúčili. Dnes si ešte môžeme povedať, ako sa dá zvládnuť. Keď už človek zažije takýto atak, dôležité je zamerať sa na svoje dýchanie. Je to napríklad pomalé, hlboké dýchanie, na 4 sekundy sa nadýchneme, 4 sekundy zadržíme dých a ďalších 6 sekúnd dých vydýchneme. Môžeme k tomu pridať opätovné zastavenie dýchu na 4 sekundy. Tento proces opakujeme aspoň 2 minúty. Druhou metódou je uzemnenie. Použijeme metódu 5, 4, 3, 2, 1. To znamená, budete opisovať veci. 5 vecí, ktoré vidíš. 4 veci, ktoré cítiš. 3 veci, ktoré počuješ. 2 veci, ktoré ovoniaš a 1 vec, ktorú ochutnáš. Ďalej treba si hovoriť také svoje prijatie. Pripomínam si, že panický atak nie je nebezpečný, on prejde. Je to chvíľková reakcia tela na stres. Netreba s tým bojovať, ono to odznie. Ďalším bodom by som povedala, že dôležitá je relaxácia. Nájsť si každý deň tú chvíľku na seba, keď len 10-15 minút relaxovať, meditovať, skúsiť progresívnu svalovú relaxáciu alebo vizualizáciu upokojujúceho miesta. To znamená, že predstaviť si napríklad v návale paniky, predstavím si nejaké miesto, kde sa cítim dobre, predstavovať si dobré veci, myslieť na dobré veci. Ďalej sústrediť svoju pozornosť pri ataku, odviesť pozornosť z tohto stavu. Počítať od 100 do 0. Pozrieť si nejaké video a tak ďalej. A v neposlednom rade je to podpora hovoriť o svojich pocitoch s blízkymi alebo s odborníkmi.
podstúpiť terapiu so psychologom. To nie je hanba, tu ide o vaše zdravie. Dôležité je nezabudnúť, že panický atak neznamená, že ste slabí alebo chorí. Je to len reakcia tela na stres, ktorá sa dá zvládnuť tréningom a pochopením. Priatelia, ja dúfam, že som otvorila 13. komnatu tejto témy, ktorá by nemala byť tabuizovaná. Týka sa duševného zdravia každého jedného z nás. Ak máte pocit, že mi chcete zanechať nejaký odkaz alebo položiť otázku, či nechať nejaký návod, radu pre ľudí, ktorí to potrebujú, kľudne sa mi vyjadrite v komentoch. Ďakujem.